školy Kanianka. Osviete s nami priehradu! A chceme vám predstaviť náš projekt. Tu, na mieste, kde teraz stojíme, chceme umiestniť lampy, aby sme si spríjemnili a zabezpečnili večerné prechádzky, či už s psíkom alebo s kamarátmi. Pre osvetlenie tohto chodníka sme sa rozhodli, pretože je často využívaný rôznymi aktivitami, či už cyklistami, psíčkarmi, bežcami, alebo len tak pre vyvetranie hlavy. Na zorganizovanie tohto celého potrebujeme však vašu pomoc. Na stránke StartLab nás môžete podporiť a zistiť viac. Všetku vašu podporu si ceníme a nesmierne vážime. Ďakujeme za ňu. Prispejte na